Vítam vás aj pri športovom spravodajstve, ktoré dnes začneme úspechmi v atletike. Počas víkendu 18. a 19. júna sa v Nitre konali juniorské majstrovstvá Slovenska a naše mesto na nich malo zastúpenie z oboch humenských atletických klubov. Klub ABC Humenné pod vedením trénera Martina Bercela reprezentoval Daniel Turčány, ktorý obhajoval prvenstvo v trojskoku. To, čo si zaumienil, sa aj podarilo a pridal tak do svojej zbierky už v poradí 6. titul. Daniel získal aj bronzovú medailu v skoku do diaľky výkonom 632 cm, keď mu striebro uniklo o 2 cm. Druhý titul majstra Slovenska v skoku do diaľky priviezol domov Patrik Megela s výkonom 660 cm z prvého atletického klubu Humenné. V trojskoku skončil Patrik na druhom mieste. Pod vedením trénera Mareka Lúčku vycestovali na majstrovstvá aj Tamarka Ivančová, Ivka Švigárová, Jakub Kulha a MK Kaslová. V nedeľu 19. júna sa najmladší humenskí futbalisti skupiny U8 zúčastnili medzinárodného turnaja v Kráľovanoch. Na turnaji si zmeralo sily 24 družstiev rozdelených do troch skupín. Svoju skupinu humenskí futbalisti vyhrali. Vo štvrťfinále porazili poľský Živiec a v semifinále ich po výsledku 1-1 porazil v penaltovom rozstrele celkový víťaz turnaja FK Vajnory. V boji o tretie miesto sa Humenčanom podarilo zdolať súperov z Lučenca. Na turnaji sa zúčastnili Adam Ďurian, Adam Voloch, Milan Bajcura, Samo Poník, Viktor Černega, Patrik Novák, David a Filip Kuľhovci, Janko Falat, Filip Gabria a brankár Rišo Bašista. Medzi najlepších hráčov a strelcov turnaja patril Samo Poník, aj keď podľa slov trénera Alexandra Bochina obrovská pochvala patrí celému tímu. Dva turnaje o pohár FK Humenné odohrali mladí futbalisti kategórie U11 počas 10 dní. Ten posledný sa konal uplynulú sobotu na ihrisku pri Mline. Turnaja sa zúčastnilo 8 mužstiev Košického a Prešovského samosprávneho kraja, ktoré boli rozdelené do dvoch skupín. Hralo sa každý s každým na dvoch ihriskách a z každej skupiny do finále postúpili prvé tri mužstva, ktoré bojovali o pohár FK Humenné. Za domácich sa postavili tri týmy, U10 a dve mužstva U11. V skupine A sa najlepšie darilo futbalistom MFK Zemplín Michalovce, druhý skončili Sninčania a tretia priečka patrila týmu KAC Košice. Humenčania v žltých dresoch v tejto skupine skončili bez zisku bodu. Naopak v skupine B humenskí futbalisti U11 v modrých dresoch zdolali s prehľadom svojich súperov a umiestnili sa na prvom mieste. Druhé miesto patrilo mužstvu Janočko Košice a tretie VSS Košice. B skupinu uzavrela humenská U10. V konečnom poradí sa najlepšie umiestnili Michalovčania. Druhé miesto si vybojovali humenskí futbalisti U11 modrí a tretí skončili tým VSS Košice. Organizátori na turnaji ocenili aj najlepších jednotlivcov, medzi ktorými bol ako najlepší strelec vyhlásený Daniel Gumenický z FK Humenné. Poháre, medaily a plakety jednotlivcom odovzdal tréner Jozef Štafura a hlavný organizátor Slavomír Andrejco. Na letisku v Kamenici nad Cirochou sa v sobotu 18. júna stretli leteckí modelári všetkých vekových kategórií na 12. ročníku memoriálu Rudolfa Andogu. V rovnaký deň sa súčasne konala tiež súťaž Let pod Vihorlatom. Priaznivci leteckých modelov sa zišli v sobotu na verejnom modelárskej súťaži, organizáciu, ktorej finančne podporila aj humenská samospráva. Setrávame sa tu na 12. ročníku Memorial Ruda Andogu spolu s Let pod Vihorlatom 22. ročník. Je to modelárska súťaž, ktorá má už tu na východe takú stálu tradíciu, kde sa stretáva tu, dá sa povedať, celý východ, ako aj mladí, ale aj seniori, aj tí naši seniori, ktorí nás odchovali. A proste je tu taká dobrá atmosféra, ktorá bola vytvorená aj vďaka tým, ktorí proste v nás zanechali tú tradíciu modelársku ako Rudo Andoga, ktorý nás fakticky viedol a učil, ale aj ostatní seniori, ktorí sú zatiaľ, chvála Bohu, ešte medzi nami, ktorí nám veľa tých skúseností modelárskych odovzdávajú a sú takým proste gro týchto podujatí, že proste dávajú nám tú inšpiráciu aj po ďalšie roky, nasledujúce roky, aby sme sa tomu venovali. Zíde sa nás tu na zhruba suma sumárum každej kategórii, tých medzi 50 a 60 súťažiacich pravidelne každý rok, ktoré to podujatie je spojené aj s tým guľášom, s tým posedením, kde sa vymenia tie skúsenosti tých seniorov, tým žiakom, ale aj ostatné tie rodinné záležitosti, taká v tej priateľskej atmosfére. Súťaží sa tu v kategórii, čo sa týka tých kráľovských modelov F1A, sú to zhruba rozpätie 2,5 metra, potom F1H, tých 1,5 metra, menšia kategória, vystredovadla, hádzadla, petriciatky, A3, to je tá menšia kategória a to je proste celý suma sumárum týchto
týchto modelov a väčšina tých súťažiacich sú tak zanietení, kde lietajú, dá sa povedať, všetky kategórie, od tých malých až po tie veľké kategórie. Prví traja účastníci v každej vekovej kategórii získali medaily a diplomy venované letecko-modelárskym klubom Humenné. Poradie na prvých troch miestach v jednotlivých kategóriách sme pre vás pripravili v tabuľkovom prehľade. Pri modelároch ešte chvíľu ostaneme. V základnej škole Hrnčiarskej funguje už niekoľko rokov letecko-modelársky krúžok. Ak naše relácie sledujete pravidelne, nie je to pre vás žiadna novinka. V uplynulých dňoch sme však pre vás pripravili prílohu o tomto krúžku, ktorú v premiére odvysielame dnes vo štvrtok 23. júna a v reprízach v nasledujúcich pracovných dňoch. Počas víkendu 3. až 5. júna vycestovali hráči klubu Reinter Humenné do Ružomberka na prestížny šachový festival Chess Fest, ktorý je najväčším svojho druhu na Slovensku. Tento rok sa doň zapojilo viac ako 600 hráčov a hráčok zo Slovenska a z ďalších krajín Európy. Podujatie odštartovalo v piatok 3. júna majstrovstvami Slovenska družstiev mladších žiakov, na ktorých si zmeralo sily 120 detí v 29 družstvách. Šachy Reinter postavili v tomto turnaji dve družstva. Družstvo Reinter Humenné A v zložení Stella Simonová, Maxim Marko, Leonard Simon a Michal Valko sa po 7 kolách umiestnilo nakoniec na 7. mieste so 4 výhrami, 1 remízou a 2 prehrami. Prehry utržili so súpermi, ktorí nakoniec skončili zlatý a bronzový. Družstvo Reinter Humenné B v zložení Tobiáš Babiarčík, Dávid Bača, Marek Žešoto a Ladislava Gajdošová si oproti štartu polepšilo o jednu priečku, teda skončilo na 19. mieste. V sobotu pokračovala súťaž najväčším podujatím z hľadiska počtu účastníkov, a to majstrovstvami Slovenska jednotlivcov v rapid šachu za účasti takmer 300 mládežníkov, ktorí bojovali o tituly v 14 kategóriách podľa veku, osobitne chlapci a dievčatá. Reinter Humenné reprezentovalo 10 hráčov v 6 kategóriách. Najlepšie sa darilo Kataríne Minčičovej, ktorá si v kvalitne obsadenej kategórii dievča do 16 rokov vybojovala bronz. Na turnaji sa darilo aj Stelke Simonovej, ktorej bronz v kategórii dievča do 12 rokov unikol iba vďaka remíze v poslednom kole. Nedeľný deň festivalu žil majstrovstvami Slovenska družstiev starších žiakov, kde štartovalo 20 slovenských družstiev. Reinter Humenné A v zložení Lukáš Seman, Katarína Minčičová, Karin Majerská a Tomáš Harvan sa umiestnili na peknej 15. priečke. Počas víkendu 18. a 19. júna obsadili breh Laborca na sídlisku 3 športoví rybári, aby sa zúčastnili na 41. ročníku pretekov o Podvihorlácky pohár, memoriál Jozefa Podhájeckého. Slovenský rybársky zväz, humenská organizácia, zorganizovala počas víkendu rybársku súťaž na pretekárskej trati rieky Laborec v lokalite mestskej časti sídliska 3, kde sa už v minulosti uskutočnili viaceré medzinárodné preteky, ako aj najvyššie ligové súťaže, majstrovstvá národov a Slovenskej republiky. Vzhľadom na jedinečnú pretekárskú trať, vysokú úroveň organizácie pretekov, dobré zarybnenie, bohaté úlovky, ako aj znamenité športové prostredie vytvorené diváckou kulisou, sú tieto preteky obľúbené a vyhľadávané na celom Slovensku, ako aj v zahraničí. Súťaž o Podvihorlácky pohár v love rýb Udicov je organizovaná pre štvorčlenné družstva a jednotlivcov bez rozdielu veku a pohlavia. Súťaž je stanovená ako dvojkolová, pričom je vyhodnotená zvlášť súťaž družstiev a súťaž jednotlivcov. V súťaži družstiev sú vyhodnocované 3 najlepšie družstva a v súťaži jednotlivcov najmenej 3 najlepší pretekári bez ohľadu na vek a pohlavie.
V pripravenom prehľade už môžete vidieť poradie víkendových pretekárov. Na dnes je to už všetko aj zo športu. Ak ale viete o nejakej pripravovanej akcii alebo sami nejakú organizujete a chcete, aby sa o nej ľudia dozvedeli, napíšte nám na mailovú adresu sport@hntv.sk. Ďakujem vám za pozornosť, prežite pokojný víkend a o týždeň sa na vás teší kolegyňa Lucia.